Červené trička sa vrátili. Idú trojice. A raz, dva, tri, 4, 5, 6, 7. Znova. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, stop. Nič sa nestalo, trojky sa vracajú. Niektorí to doplnili. Dobre. Idú dámy solo. A raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, stop. Pôjdu dámy do kružku, budem to počítať, neponáhľajte. A raz, dva, do kružku, 5, 6, točíme, raz, dva, cúvame, 5, 6, anglická reťaz, raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, stop. Pôjdu druhé páry. A raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, stop. Pôjdu druhé páry, partnerka sa vráti a biele tričko zostáva. A raz, dva, otoč, ukloň, 5, 6, 7, stop. 7, stop. Pôjdeme tlieskať, neponáhľajte, budem počítať. Raz, ešte stojte. Len to poviem predtým. Raz, dva, tlieskame a keď to dopoviem, bude prvý potles. Takže skúsime. A raz, dva, tlieskame. Raz, dva, 3, 4, 5, 6 na miesta. Raz, dva, 3, 4. 4, 5, 6. Prvý do stredu. Raz, dva, 3, 4, 5, 6. Prvý doprava. Raz, dva, 3, 4, 5, 6. Prvý výmena. Raz, dva, otoč, ukloň, 5, 6. Prvý doprava. Raz, dva, 3, 4, 5, 6.